Ja za to fakt nemôžem. Fízli mali taký náborčičov, behali po lese jak srnce. A preto si im tam nechali celý ten kontraband? Nie. Ako na podnose, čo? Áno, hej. Tak. Ale takto, oni sú takí blbí, že to sa ani nedá predvídať, že čo zrobia. Tak ale ja viem predvídať, čo sa stane, keď ten kufor nedostane. Ten, čo ho má dostať? A kto ho má dostať teda, jak to není teda tajné? Počo ma, nepýtaj sa tieto sprostosti, lebo ja ťa zakopem. Zabijem ťa a zakopem ťa na záhrade vedľa tej otravnej ženskej. Dobre, dobre, Pijanko, však ja nechcem nič, nič nechcem vedieť. Nič, nič. No nič, dobre. Kde je tá Mariška? To... Kde je tá Mariška? Mariška? Mariška z Vranova. Mariška. Ja ty myslíš, to ten matroš myslíš. Hej, hej, hej. Bude. Bude. Dávno tu už mala byť. Ty si nezamkol! Ta ja tu nebývam. Ty si idiot! Áno, schovaj sa niekde. Zmizni. Pán Farar, tak si predstavte, náš Dmitro to už má za sebou. Treba ho pochovať. Zajtra. Áno. Sestra Ilonka, čo ja s tým mám? Akože čo? No, tak hádam, ho nebudem pochovávať ja. Vy ste farár, nie? Áno, samozrejme. Prepačte, ja zajtra ho pochovám. Áno. Áno, takže vy prinachystajte všetko, čo treba a no, pomodlite sa za spasomnicu jeho duše. Pravdeže. Pánom Bohom. Fajná faninka, faráre.